Dobrý deň, milí priatelia. Dostali sa ku mne fotografie z Prideu, ktorý sa uskutočnil v Prahe. Veď posúďte to sami. Ja som to konzultoval aj s nejakými známymi, ktorí sú homosexuáli a oni boli rovnako tak z toho zhnusení a boli možno až sklamaní z toho, že takýmto spôsobom niekto vyobrazuje ich komunitu. A ja vôbec tiež nerozumiem, že prečo sa to dáva do kopy, to LGBTQX plus minus autobus, lebo v podstate geji a lesby proti tým nikto nič nemá. Však to je proste realita, ktorá tu bola vždy prítomná v spoločnosti. Ale ja neviem, prečo je to trend posledných rokov, že to niekto dáva dokopy s týmito pre mňa chorými ľuďmi. Však sa pozrite na tie fotky. To nemá nič spoločné s normálnosťou a jediné, komu to škodí, tak je práve komunita lesieb a gejov, pretože ja si myslím, že sú to rovnakí ľudia, ako sme my a týmto spôsobom sa niekto snaží ešte viacej rozdeliť tú spoločnosť a aby mali ľudia pocit, že každý je iný a každý musí niekam patriť a niekto musí niekoho nenávidieť. A čomu vôbec nerozumiem, sú tie satanistické vlajky a symboly. Čo to s tým má pre Boha? A komu to má pomôcť?